koľko tretín sa hrá v klasickom florbalovom zápase? 2, 4 alebo 3 tretiny? 3 tretiny. Áno, tretiny môžu byť len 3. Je to logická správna odpoveď. Aký tvar má florbalová bránka? Je to trojuholník, obdĺžnik alebo kruh? Obdĺžnik. Áno, je to obdĺžnik. V ktorej krajine vznikol florbal? Fínsko, USA alebo Švajčiarsko? Ak neviete, tak dáme si kameň, papier, nožnice. Kto bude odpovedať? 1, 2, 3. Takže bude odpovedať on? USA. USA je správna odpoveď, aj keď ako kolíska florbalu je Švédsko. Koľko trvá 1/3 vo florbale? 15 minút, 20 minút alebo 25 minút? V štandardnom zápase 15 nie je správna odpoveď. A ideme do rozstreľovej otázky. Koľko gramov váži oficiálna florbalová loptička? On odpovedaj. 30 gramov. 30 gramov. Je to viac alebo menej? Menej. Je to menej. Správna odpoveď a nakoniec vyhrávaš tento rozstrel a kvíz.